Zdravím vás všetkých, moje meno je Zdochliak a vítajte pri ďalšej časti na Abduction mod na Amnéziu. Dúfam, že sa nám bude páčiť a dúfam, že ňou preletíme bez nejakých problémov. Takže poďme na to. What the fuck? Krásne celý. Skontrolujeme aspoň. No, otváraš sa či neotváraš? Rusty key, že by do toho bol? Nič. No, veď čo? Vyzerá, že sa s nimi dá nejak hýbať s tými dverami, ale nedajú sa otvoriť. Halus. No, otvor. Aha, tieto idú otvoriť a tieto neidú. Čo sú zamknuté? Veď nevidím, že by boli zamknuté. Tu sa niečo testovalo. Ó, olejnička, zíde sa. Ver. Cool. Ďalej, tu sme nechali otvorené dvere. Čo sme cvoci? Keď sem niekto vtrhne. Nejaký pačmaga. Dobre, vedierko, nepotrebujeme. Fakt, sorry za to trhanie. To sa mi ešte nestalo pri Amnézii. A ma to aj štve. Ale už nebudem to reštartovať a neviem, čo s tým robiť. OK, takže preskúmame si ešte túto celú. Tu je zase nejaký list napísaný. Niekto si tam dopisuje. Dobre, si tieto kresadla. Kresadiel tu je jak... No, ber to. Čo tam máš? No, ber ten papier. Čo tam je? I can hear them all night, all day, the screams of my former cellmates, it fills me with the deepest... čiže to bol asi nejaký ten, čo tu tiež uväznili s tým, aby na ňom robili pokusy. If I can manage to kill him before he gets to me, I can stop his madness. I need to find a way to pierce his soul hard so he can never again ring around. I have his bucket and it will take some time. The note cuts off and it's pretty... It's this bucket. Zatvoríme sa tu. Niečo s vedrom. Čo mám dať na hlavu? No, vyskúšam. Nemyslíš vážne, sa sem dodieraš, ty vole. Vypadni. Vypadni. Budeme musieť obehnúť asi nejak. Ojojoj, takže ty si bol len duch, ty šmejd. A ako sa duch dostane cez dvere? To mi vysvetli. Je niečo zaujímavé, čo? No, neviem, či idem správne, zase už si nepamätám. Oj, shit. Že by sem úplne nakoniec? Toto sme si ani nepootvárali. Nie som si istý, či idem, ale horia tu fakle, tak sa mi zdá, že tu by to mohlo byť. Tu sme niečo... Aha, tu už sme boli. Áno, takže ideme dobre. Nejdeme dobre. Do riti. Nie týmto smerom. No kde boli tie dvere, čo sme tam mali vojsť? Tie zamknuté dvere. Poor Souls, tu sme boli. Ach jaj. Tak už otvoríme aj toto. Svietime. Keď mi je to prd platné. Tu všetci pokapali. Je mi to ľúto, páni. Fakt. Dúfam, že ste to prežili. Zase letter. No, ani nevidím. Dobre, nič. Olejnička. Laudaňak blbý. To nám je na prd teraz. Čítaj list. Test 1. Failure. Dobre, už sme počuli tvoje failures. Zlyhania, takže ideme ďalej. Čiže tu robil krásne testy na chudákoch. Nejaké krvavé stopy, nič nám nehovoria. Znova, paráda. Ako, nemám slov. OK, čo tu máme? Tam nič. Zase test 3, Damascus Rose Petal, bla bla bla. Ani to nečítam, nemáme toľko času. OK, takže... Kde to bola tá miestnosť? Už si nepamätám. Prčic. Ale prd. Ajajajajaj. Sorry, ospravedlňujem sa. Takže bežíme sem. Tu je tá kostička. Čiže ešte toto otvoríme. Nejaký oblík. Tu si... Lavda nejaký fucking. Zatvoríme dvere. Zasvietime. Poď.
Fúha, ale nedajú sa zobrať. Čo sú rozbité? Zase kostička. Fakt, ako trošku nechápem, že tu je toho toľko a nie všetko dáva logiku. Test 2, bla bla bla, one is bridge, full effect, failure. Takže samé failures. Tu niečo nájdeme. Asi nič. Ani tu nič. Dobre, chcem sa dostať do týchto dverí aspoň, ktoré sme tam nechali otvorené. Ale kde to je? Znova, zase nič. Tu otvárame aspoň tie... No, super, už nám došlo aj. Čiže ešte máme dve olejničky. No, otváraj to čím skôr to otváraj, šéfe. Dobre, olejnička tretia. Zíde sa. Čítaj list. Test 3, zase nejaký success. It seems the serum considered me its father. It was the one that created. Doesn't create the achievement. I recently discovered the reason for my affair blah blah blah. After I heard the law of girls blah. Dobre, to sa dočítame potom, keď to budeme potrebovať. Teraz to neriešime. Chcem sa dostať do tej miestnosti, kde... Asi tam to bolo. Ale ešte sem pobehnem. Kde bolo treba otvoriť tie ďalšie dvere, ktoré boli zamknuté. Bežíme, Daniel. Poď. Že by tu? Nie. Takže tam mať presne stredom. Ale aspoň sme si to všetko obišli a už vieme, že čo kde sa nachádza. Poďme sem. Wow, tie FPS ma krásne seru. Wow. Lepšie tu ste to nemohli dať ešte? Sakryš. Dobre, takže asi tu sú tie dvere. Poďme. Kde? Super. Poďme ich otvoriť. No. Cool. Tu máme nejakú svetiňu. Zatvor to. Fíha, to tu vyzerá krajšie už. Si prebehneme narýchlo. Kde sa to dostávame vlastne? Nevieme. Poďme sa pozrieť. Čo to tu máme? Wow. Hello again, Daniel. I was more surprised to see you. Takže nazdar, Daniel. You're trial persistent man. You did okay for it. Takže sme vytrvali a dá nám niečo za to. Helen is long. Takže, že Helen je nejaká mŕtva. You stood in my way. You stopped me from seeing her again. Neviem. Takže, že som stal v ceste. So I hope you are prepared to die because my machine here will ensure every... Dobre, super, takže mám zomrieť. Cool. OK. Wow. Hej, kámo. Kámo, to akože vážne ma chceš zabiť? Nechcem zomrieť. Čo tu mám robiť? Ty kokso, akože takýto custom mod niekto vyrobil? Toto je unreal. No čo, mám tu utekať teraz pred ním celý čas? Ja nechcem zomrieť. Ako je môj stav? Zdravý rozum, jedna bolesti. Pár rezných ran, takže to je nič. Dobre. Čo, mám niečo robiť? Takže tam sa toho nemám dotýkať. Niečo tu mám spraviť? Možno na týchto stĺpoch? Nič. Kameň, šuter. Takže asi ho do ňoho nehodím. Ale niečo bude treba s tým šutrom robiť. Sakra. Čo tu treba robiť? Rýchlo dáme si trošku zdravia. Lavdaňak. Dobre. Kde čo? Čo s tým šutrom? Asi nie. No wow, takže... Kto mi poradí? Lebo nemám tušku. Kde ten šuter mám dať? On sa tak chráni. Nedá sa. Šuter sa odrazí. Že by šuter sem hore? Asi nie. Stále je ten šuter v strede. Nechápem. Lavdaňák. No, ale ja tu nechcem zomrieť. Uložím to? Možno bude save. Ešte na to. Ale čo s tým? Kde? Nič. Stále to berie do stredu. Nie. Wow, tak ako sorry, toto ste si vymysleli na mňa? Nie, tam sa to odrazí.
Rozmýšľaj, Daniel, rozmýšľaj. Sakra. Dúfam, že tu nebudem pobehať ďalších 30 minút, kým sa vôbec dozviem, že čo s tým. Ach jaj. Čiže vážne to mám akože zomrieť? Ja tu nechcem zomrieť. Určite to bolo, preto tam bolo toľko lavdaňakov položených, aby som ich použil, ale ako? Ja tu fakt nechcem zomrieť. Čo s tým? Netuším. Niekoho to tu napadá? Lebo ja som už vážne v konce. Čo ešte s tým šutrom mám vyskúšať do keľu? Nič. Čo tu píše? Ojojoj. No nič, nejaké znaky, bla bla bla. Máme ešte lavdaňák, dáme sa myseľ. No ako sorry kámo. Čo mám s tebou spraviť? Čo to mám? Cipnúť? Tak to máš štve už toto. Dáme ešte jeden lavdaňák. Posledný. Pred smrťou posledný. Tu sú nejaké veci hore. Ale pochybujem, nič to nerobí. Nič, šuter to odrazí. No, ber ten šuter, kámo. Yes! Cool. Sorry, niekto mi volá, musím dvihnúť. OK, takže pokračujeme v čistení sráča. Kde? Počkať, kde je ten šuter? Teraz to zase musím pobehať pol dňa, kým mi nejaký šuter spadne. Poďme na to, hoď ten šuter. Hoď mi ten šuter. Všetko sa tu trasie. Tu je ten šuter. Super. Zober si ten šutrik. Dober ho. Je to tam. Hahaha. O chvíľu cípneš, ty šmejde. Takže vyzerá, že toto je koniec. Ako už teraz dáme posledný doslov. A ak toto dáme, tak som nesmierne rád, že sme skončili asi najdlhší užívateľský mód na Amnéziu. Ako je to pre mňa jak normálne celá hra, ktorú sme hrali. Aj keď trošku tá story mi unikla. Ale tak vieme, že... Berto. Kde teraz? Halo. Nechcem zomrieť. Doriti. Do keľu. Nie, ja zomieram. Shit. Dúfam, že sa to aspoň začne tu. Dobre, takže začneme od znova. A už nám treba iba tento jeden zničiť. To je dobré. Už som si myslel, že to bude pokračovať, kto vie odkiaľ. Laudanium nemáme, takže to ešte asi za párkrát zakapeme. No wow. No poď z dochliaku, dáme to už. Daniel, schop sa. Začni tu behať jak poriadny frajer a nie jak trt. Yes! Pome. Takže tu chce nejakých servants. Tu ich musím spáliť asi na tom lúči. Hej, gruntík, daj im pokoj. Zhorel gruntík. Hej, gruntíci, kde ste? Shit. To je challenge toto. You have to carry on, OK, poď. Čiže asi on bude strieľať do stredu a ja musím ich takto tu páliť, alebo ja neviem. Musím zhorí? Áno.
Ktorý je ďalší? Odkiaľ? Fuck side. Zhor. Zhor. Fucking. Tak toto je aký challenge na konci? Enough. To som si asi povedal ja, alebo ne? I bring it on your head. Čiže on to chce všetko zvaliť celé? Alebo čo? Šibe? Yes, krášním. Wow, musím rýchlo vybehnúť hore. Poďme. Ledger. Tu máš! Yes! Good riddance, Alexander. Zbavili sme sa Alexandra. Wow, takže počkaj, ešte ho prehľadáme. Či má niečo... A toto nie je srdce. Veď hovoril, že do srdca ho treba pichnúť. No možno tam má srdce. Pozrieme si presne. Fú, takže toto ty si mi tu robil problémy. Celých 16 častí. Kokso. Kto toto tu s tebou mal hrať? Portál a portneme sa. Poď. Dúfam, že teraz sa objavíme niekde na zelenej lúke, pasúcie sa kravy, nejaký bača, čo nám odreže zo žinčíce. Ale nie, neverím tomu. Kde sme teraz? The shadow send me home. Že som akože doma? Že duch alebo tieň ma poslal domov? A nemôžem bežať? Why would it aid me? Prečo by ma dal do porádku? No poďme sem do tých dverí, ja už to chcem skončiť, poďme. Downstairs? Jaké downstairs? Kam vlastne ideme? What the fuck? Unless... Čo sa tu deje? Nechápem to, určite ste... What if the shadow was still chasing Alexander? Že čo keď ten tieň stále naháňal Alexandra? Kde my sa nachádzame? My sa nachádzame tu na začiatku, kde sme boli vtedy asi, že? What if the shadow somehow knew he was still alive in another limb? Čo keď ten tieň vedel, že je stále živý v inom svete? No už ma niečo zožerte, dajte tam the end a poďme to už sfinišovať, lebo fakt ako... A ja sa teraz asi vraciam naspäť do tej... That must be it. Percept it is my aid to kill him once and for all. Ešte zase mám niekoho zabíjať? Znova? Dúfam, že už nie. Ale... No, ešte tu vybehne nejaký... Grund, ja sa mu úplne oddám. Zožer ma. Alexander used the orbs too long and he saw simply passing to another realm wasn't enough for the Guardian. No, čiže dosť pridlho používal tie orby, alebo čo? A že... dostať sa. Perhaps then it's all... this is all over. Áno, tak dúfajme, že to už je koniec. Zatvoríme pekne. Schovám sa do skrine a tuto prespím. Tu už nebudeme ani nič vyťahovať. Poďme si sadnúť za stôl, napísať I need some sleep. Poďme si pospať, jasné. Chceme spať. Vypneme si lucernu. Poďme zaspať navždy a konec. No, tak. Spánok. Wow. Hahaha. Super. Takže custom story od nejakého týpka menom Angst. All level design and scripting Angst. Testing. Čiže testovala to jeho rodina, ktorá na neho stále kričala. Lebo tam bolo dosť týchto beta testery nejaký. No a proste ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na testovania, ktorí mu na to odpovedali a ktorí dokázali práve prejsť celou touto hrou a pomôcť tak vo vývoji celej custom mapky. Super, takže ja som nesmierne rád, že sme toto dokázali. Celú Abduction sme prešli asi v 16 častiach, čiže mám dosť, je to ako skoro kompletná hra. Takže určite v najbližšom období sa tak skoro nedočkáte dlhého custom módu. Teraz už budú už len krátke, 2, 3, 4, 5 maximálne časti. Takže určite ďakujem všetkým za pozornosť. Som rád, že sme to dokázali až do zdarného konca, že už toľkokrát som si hovoril, že sa na to vykašlem, ale vydržal som hlavne aj kvôli vám, aby ste si nepovedali, že som nejaký sráč a nedojdem nejaký abduction. Takže
nech toto máme ako ponaučenie, že do budúcna dávaj si bacha z dochliak a dávaj bacha ako vyberáš, takže už len kratšie a veľa strašidiel. Dobre, takže nezostáva mi nič iné, iba sa s vami rozlúčiť. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť, za každý like, koment, kto to pozerá prvýkrát, určite zvážte odber, takže už sme na 700 odberoch mastiči, takže klobúk dole pred vami. Majte sa všetci pekne a teším sa s vami na ďalšie videá. Čaute, čaute.